Ja som z toho nesmierne nadšená. Čaute všetci, vítajte pri novom videu, kde si spoločne otvoríme tento balík, v ktorom sa ukrýva DJI Osmo Pocket 3. Dúfam, že som to povedala správne, poďme na to. Ja som si tento balík objednala už asi pred mesiacom, prišiel až dnes, takže som úplne nadšená z toho, poďme to spolu rozbaliť, pretože už sa nemôžem dočkať, ale povedala som si, že chcem na toto natočiť video na YouTube, takže bez toho to nemôžem rozbaliť, takže... Je to tu, môžete vidieť moje svetlo v odraze, ale je to tu. Tu sa to všetko ukrýva. No, sama som zvedavá, fakt. A som zvedavá, keď to bude robiť videá, fotky, lebo ja neviem. Takže nie je to vlastná záležitosť a pritom je to také maličké. No dobré, tak vám to idem trošku predstaviť, ak neviete, čo toto obsahuje. Toto ako sa to volá? Creator Combo? Unboxing, bez toho, aby som vedela, ako sa to volá proste. Dobre, takže ako prvé máte k tomu vrecko. Tu máme teda tú hlavnú časť, kamerku, ktorá ešte neviem presne, ako sa bude používať, ale otáča sa. Ďalej tu máme... toto je kryt, keď budem cestovať. To som videla na videu, keď som si pozerala, že ktorú kameru si mám kúpiť. Dobre, ja si asi musím fakt zobrať ten papierik a prečítať si, čo tu všetko máme. Pretože sa v tom nejak strácam. A toto je statív. To viem. Nožičky teda. To bude adaptér. To bude asi takto. Na to sa potom prišrobuje ten statív. Inak teraz som sa tak odmúčala zo sociálnych sietí a z YouTube. Keď som hovorila, že budem natáčať každý týždeň na YouTube nové video, ale stala sa taká vec, že ja som natáčala video, ako som získala prvých klientov, čo by som odporúčala aj vám a tak. A ja som začala strihať to video a to sa nedalo strihať. Ja som v každej jednej vete mala nejakú chybu a ja som si povedala, že takto to ďalej nemôže ísť. Že ja musím niečo zmeniť, musím sa naučiť lepšie komunikovať a až potom môžem natáčať proste takéto dlhé videá. Bez toho to nejde, lebo zostrihané video nevyzerá poprvé dobre. Namakám sa na tom a neviem, či to vôbec stojí za takú námahu, iba kvôli tomu, že neviem pekne artikulovať a hovoriť zmysluplné vety. A ja som našla v sebe chybu, že čo robím zle, a je to to, že strašne rýchlo rozmýšľam a mám toľko myšlienok niekedy v hlave a všetko to chcem dať naraz von, potom sa zaseknem, alebo potom niečo skomolím a už je to katastrofa. Takže ja som si pozerala veľa videí, ako byť lepší rečník, ako lepšie komunikovať, aby som to napravila, pretože naozaj to tak nemôže byť. Dobre, pokračujeme ďalej. Tu máme teda mikrofón. Tuto máme takýto tlmič, keď budem vonku a bude tam fúkať, aby nebolo počuť všetko. Takže to je super. Toto je baterka, to som to možno zabudla dať, ja neviem. Čo myslíte? Asi áno. Ja si musím pozrieť fakt ten návod. Tuto máme potom kabliky, motúzok. Máme tu kameru, otáčací motor, mikrofónik máme na boku. Tuto máme dotykovú obrazovku, 5 speaker, 6 status LED, mikrokart slot. Tu som si našťastie tiež objednala, lebo mi ho porazilo po mesiaci čakania a zistiť, že nemám mikrokartu. Aha, to sa dá takto pekne otáčať. To je husté. Počkaj. Wow, ono to už natáča, čože? A tu už mi to pýta jazyk. Tak toto vyzerá. Vidíte to? A keď sa to otáča, sa otáča úplne... Wow! To máme
musíme si tu dať najskôr SD kartu. Idem pre ňu. Idem si tam dať tú SD kartu. Ideme ju vložiť. Milión vecí tu mám fakt teraz. Je to tam. Okay, takže teraz natáčam už. Takže teraz skúšam pohyb kamery na hlavu. Teraz mám možno dva takéto uhly, tak povedzte, že ktoré napríklad farby sú lepšie. Ja som na tomto nenastavovala zatiaľ nič. Viem, že sa dá ešte nastavovať nejaké, ja neviem, farby, alebo jas a tak. To som vôbec nič nerobila. Mám to všetko automaticky nadstavené, takže možno sa s tým ešte pohrám, možno nie. Uvidíme. Ale som šťastná z tohto. A najlepšie to, že táto kamera vlastne si vy viete točiť dopredu, takže vy sa tuto vidíte. Takže môžete natáčať pekne do kamery, je to možno viac prirodzené. A vlastne si tak viete natáčať aj reelska, aj na YouTube, alebo teda horizontálne aj vertikálne tie videá, čo je super. Dobre, neviem teda, či vám niečomu toto video bolo. Dúfam, že áno. A že ste možno iba proste tak zistili, ako to naozaj vyzerá, čo to všetko obsahuje, toto kombo. A takto si to môžete dať pekne do krytu. Toto sa odpojí, ten statív. A viete to mať takto pekne v kabelke. Je to fakt maličké. A príde mi, že to je o mnoho lepšie na natáčanie tých videí, že nemusím tak držať mobil, ale proste takto a je ten inak. Ešte niečo by to malo byť, nie? Nemalo by tu ešte byť optická šušovka? Asi nie. Či? A je tu. Normálne. No to si ešte poďme vyskúšať. Toto som zvedavá. Toto je šušovka, ktorá sa dá na tú kameru a vlastne zoberie širší záber. Takže, ako si ju tu dáme, keď som ju... Aha, to je magnetické, no tak to je inak super. Teraz si teda skúsime urobiť video s touto šošovkou. Teraz mám šošovku širokouhlú, alebo ako sa to povie, hej. Teraz ju skúsime teda dole. A je to rozdiel. Je to rozdiel. Teraz ju dám. Dobre, a teraz možno to ešte tak nevyzerá, ale viem si to predstaviť. Som rada za pozrieť tohto videa. Určite mi dajte follow, ak vás zaujíma viac. Ak vás baví niekedy moja autenticita. Toto mám nožík, ja neviem ako sa... Tu je nejaká poistka, ja ho neviem zložiť a bojím sa, že sa porež. Chcete mi niekto poradiť? Tak sa majte krásne, vidíme sa pri ďalšom videu a užite si ešte krásny zvyšok dňa. Teraz mi povedz, že sa to nenatáčalo. Máš šťastie.